Teraz nakrúcame zrovna tento rozhovor v Rusovciach pri kaplnke Svätého Víta, kde teda práve pred pár minútami prebehlo jedno požiadanie o ruku a práve som tu hovoril, že som plakal ako malý chalán, lebo to bolo tak dojímavé, lebo na tých ľuďoch vidno, že sa strašne ľúbia. No a tak ako, sú to mladé páry, ktoré nemajú kde bývať, no tak všetky myslím si, že budú strašne súťaživé a strašne budú chcieť proste získať ten dom. No ja sa na to teším, lebo je to taký iný typ castingu pre mňa ako povedzme moderátora alebo ako autora námetu, že teda iný typ castingu ako je povedzme v Siedmom nebi. Toto sú mladí, zalúbení, proste šťastní ľudia, ktorí potrebujú na lásku seba navzájom. A no tak aj niekde, kde by teda hlavku sklonili, že? Však to je ako príjemná vec, čo si budeme hovoriť.